Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká? Yeah, čau, zdraví vás Vito. U ďalšej série na tomto kanále, ako inak je to Outlast 2 som. Ako, zo začiatku som bol veľmi nadšený z tejto série, že vyšla ďalšie pokračovanie Outlastu, ježiš, Outlast, najlepšia hororová hra, všetko proste. Potom som si zahral demo, bolo to ešte oné, ešte lepšie, akože no to bolo predtým, než to vyšlo, ale nevadí. A nakoniec každý oné som pripozeral recenzie a každý, že Outlast 1 8,5, Outlast 2 7,5. WTF, čo to môže byť? Jednak sa mi nepáči to, že sa to hraje na otvorenom priestranstve na farme. A jednak som počul, že tam sú strašne oné, že vám nedajú ani na sekundu vydýchnuť proste vôbec. Že stále sa niečo deje. Tak uvidíme, ideme si to zahrať. Samozrejme normál, tuto nebudem dávať oné hard, pretože to je dvojka. Outlast 2 obsahuje hrubosť, nechutnosti, sexuálny content a veľa nadávok. Užite si to. Lynn Langermanová je investigatívna žurnalistka, ktorá sa vŕta a hľadá odpovede za nejak zavraždenou, že tehotnou ženou, ktorá bola za ako nejakých podmienok v Arizone. Ty si Blake Langerman, jej manžel, asistent a kameraman. Nahrávaj všetko, nie si bojovník. Aj to bolo tak, jak oné. Jak v jednotke, že ako budeš prechádzať v toto púšťo, tvoje jediné rozhodnutia budú beh, ukrytie alebo smrť. Tak ideme na to. Nebudeme to zbytočne predlžovať. Saving. Please, Blake. Blake. Where are you? Neviem, kde je Blake. I'm scared. Ja som tiež scared, takže... He's coming. Strieka už. Je to mu strašne hlasné. To je strašne hlasné. Blake, are you really sleeping? I'm awake. You should have slept last night. I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica? No. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You set up looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. Does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. You say so, man. You bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Can't work by diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! Shut the good one. Fuck? Fuck! Sorry about that. The panel's a little soft, but we're good! Oh, that was exciting. No, but... Get as much of the landscape behind me as you can. You got áno, mám tvoje sluchatko. Hum. Salamu chcem. Have a soup pie. Have a soup pie. Nemáš ani kozy. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot... А, то было в деме. ...on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Что это? Э? Fuck. Mayday. Так, а скапали сме. Той е конец Outlast-у. Ну, знаете, я то видел. О, курва. Sorry. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. A sme v školičke. Ako v deme. Kurva. Kurva. Sorry. Aj moje sluchatka si to užili, no. Dobre, pokračujeme. Dobre. Takže toto je niečo pre Jessiku. Kameru nemôžeme zapnúť, máme tu extra veľký kôž a my sme takí malí. Aj, Jesus! O! Nemôžeme ani vykúkovať. Kto to je? Máme 6 hodín. Jebe mu. Čo my tu máme? Mapu! Aj Mexiko tam je. Havaj! Dobre, dobre, pekné, to je pekné. No, a kde my máme ísť? Tu pravdepodobne budú dvere. A exit je otvorený. Tak to jo. Tak to jo, aj umývadla tu máme, no to je pekné, môžeme si zobrať. Toto môžeme si umýť ruky aj... DO PRDE! Práve sa mi vypla kamera. Dobre, video bude bez kamery. Sereme na to. Jaké hm... Ja sa nechcem otočiť. NEOTOČUJ SA! Utík! Áno, práve sa mi zapína mobil. Sraň ho! Video bude bez kamery. Jebať ho. Takže takto, hej. Takto sme uviazli. Jedem! Odtrhni. A špinaví sme. Hovoril som, že to umývadlo bude užitočné k niečomu. Hlavne, že máme kamerku. A kamerka je čistá, kamerka. Kamerka to neschytala. Fuck. Kde my sa máme dostať? My sme parkouristi, ako v minulom dieli, tak... Space. Tak. No a toto poznáme všetko z prvého dielu, no to není tak odlišné. A však dobre, však ja som to... Čiže takto sa to nahráva, hej? A čo? Tap? Mohlo by byť stavené... Aha, takto. Kamera z menu. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Aha, tu máme baterku a tu máme čo? Bandáž. Neviem, na čo tam on to bude dobré, ale nevadí. Tak ideme. Čo tu máme ešte? Máme to. Ako inak. Čo je tam? What the fuck?
Oh, fuck me! Fuck. That did not happen in the crash. Fuck this. No už to nahraj. Debil. Však mne to nebudú stačiť baterky. Pilot. I don't even remember his name. What the fuck kind of people would skin somebody alive? Strhnuli ho z kože. Tak to, tak to teda pekné, pekné to je, hm? Ale... Tak to keď to bude pokračovať bez toho, ja a autom sa môžeme pozrieť za seba, už to nie Ečkom a Kvečkom. No, tam máme samú skluzavku. No, veľmi by som nepovedal, že to je Thank God. No, čo si tu povedal k tomu? No. Nechcem to reloadovať ešte zatiaľ, zakiaľ som nenašiel baterku. Toto bolo v deme, čiže toto si pamätám. Tuto niekde by mala vyletiť vrana na mňa. Ale prv to prošme, ideme ako inak. Počkaj, on to nemôže preskočiť, on len skačia kuň? Tak, toto je. Papyrus. Ten si môžete prečísť. Ďakujem, to je Dear Father. Bandage. Nemáme tu ďalej nič. Takže co? Je tu. Min, fan! Dobre, neklopal som. Baterka. Hey. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're... just happened. Dobre. Takže taký Tom Forever. Forever alone asi. No nič, my ideme stade to preč asi. Čo najrýchlejšie. Takže co dal? Kde ďalej by sme mohli, tuto by sme mohli nájsť baterku. A co teď? Á, koňu mrd. That's fucked up. Keď to vypnem? Keď to vypnem, tak to nebude nahrávať. Tak jebem sa na to, nebudem to nahrávať. A open windows, tu budú vrany. Dobre, nahrám ti to. Ale rýchlo to nahrávaj pre Boha. Ty mi zničíš všetky baterky. No, super. Tragedy wall. Určite. I could feel tension in my skin. Somebody watching me. Vieš čo, nesi tu sám. Počkaj. Hento okno close. Dvere. Nie, ešte nie. Sa dajú zamykať dvere, či to len boli zamknuté, on to otvoril. Ja to len chcem vidieť, či tu nič nebude. Jammed. Tak nebude. No dobre, tak nevadí. Tak ideme asi týmito dverami, no. Aha. Control, no. A máme saving, to sa mi nepáči. No, nevadí. Co my máme teď delať? Satanás.
chemical day. Oj, oj, oj. Ne, toto. Ja, nejaká básnička. Že je polnočná to. Modlitba, alebo ja viem čo. Ja netuším, čo oni tam kecajú s tým. What the fuck? God. Au. Tak máme... Ale to všetko bolo v deme zatiaľ. Som zvedavý, čo tu pridajú nové. C-čkom? My sa C-čkom môžeme plaziť, no to je jo. Tak to hej, to už hej. A co teď? What the fuck? Co to je? Co to je? Co to je? What? Ja mám nakaknuto. Ja utíkam pryč. Tu ma sa nedostanú. Kurva. Ja mám ísť tam naspäť? Si deláš piču? Si robíš piču, hej, zo mňa. No ja to prešprintujem. Ja nereloadujem ani za hovno. Aha, open. Och, tak som mŕtvy. Okno. Aha, bandage. Prečo sú tu také dôležité? Batteries! Super. Prečo sú tu také dôležité tieto? Je to bolo za oné, zavreté, zamknuté. No tak to jo. Rýchlo. Sakra. Kto bol jumpscarek? Tuto nepreskočíme. You can move some objects by holding. Takže asi maximálne túto presunieme. What? Aha, papírus. Môžete si to... to... stopnúť. Ja by som rád baterku. O, nie, nechcem lahnúť. Pizdy. Čo to kurva? Lendina! Není možné. Okuláre. Jesus! Then you'll have. God wants me dead? Okay. Nie, to vôbec není okej. Jak ťa môže Boh chcieť mŕtvého? What the fuck? Že, Bože, chceš ho? Tak ho budeš mať. Okej, to ste ma náramne potešili s týmto. Nevadí, my ideme von. No, vyzerá, že iný choice nemáme. A máme saving, takže húha. Srandičky kopeček bude, no. Tu viacej skáčeme do okien. Ej, mikrofónek máme, no. No jasné. Ajaj.
Kde sa môžem schovať? Ešte dobré, že som sa schoval. Co to je za kokouša? Co to kurva je? Co to kurva? A mne sa nešlo schovať. No sakra, dámy a páni. Takto z hurta, no, tak to majú pravdu. Kam išli? Že by som to speedrunol? Počkaj. Ja to si počujem. Ja to asi speedrunnem, však čo. Nasrad, koľko. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. O kurva. Nevadí, tak ja to speedrunnem. Oni ma videli? Jak? Jak ma mohli vidieť? Však hrá hudba, že ma videli. Dáme si normálny speedrunek, dámy a páni, však čo? Oh man! Čo sa stalo? To keď ma nevedia pozerať, tak ja sa teraz vrátim. A využijem to, pokiaľ ma nevidia. A skúsim tu nájsť baterky. Ale ako sa poznám, tak ja len vybijem... Tak ja len... Ja som to počul už a počul som to v jednotke, čiže to je... To je z jednotky, no a vyzerá to, že tu nebude nič. Jaj, on tu rozbil okno. On ho rozbil dokonca. Nevadí. No tak, ako inak som povedal, že sme si baterku vybili. Namiesto toho, aby sme niečo videli s tým. Tak to nevadí. Máme tu ďalší papírus. Co to je? Tak môžete si Milo. Nejaký Filip to písal. Aha. Nejaký Antichrist tu je. It's enormous. Some sort of hillbilly Vatican. Nobody knows about it. It's not possible. God has sent us this woman. Kde? Kde máme ísť? A tu. Tak musíme ju zachrániť, alebo čo? Sú otvorené vrátka, toto si ešte prečítajte. Ja sa zatiaľ napijem.
Dobré. Pokračujeme. Tak. Co je tady? Nič. Budem sa snažiť používať baterky len v nevyhnutných kľúč. Len v nevyhnutných prípadoch. Oh, son of a bitch. Takže Paul, tiež si to môžete prečítať. Aha. Kokote. Dobre, tak jumpscary sú podobné. Aha. Okay. Tu nemáme nič. Toto je čo? To nemôžeme ísť. A nemáme tam ani baterky, ty kokos. Nechcem sa schovať v skrini, však čo? K čomu? Môžete si to pročísť. Takisto. Za chvíľu to utipneme. Pretože budem dávať také 30 minútové dieliky. Aj keď by ste to už určite videli od ostatných let's playerov a youtuberov a všetkých. O, čo je tu? Sam nemôžeme tam dostať, hej? No nevadí. Lin! To je Lin? Oh, tak tá sa dobre zdrbala. Tak ideme za ňou, alebo čo? Nie, za ňou pôjdeme až v ďalšom dieli. Takže, ak sa vám páčilo toto video, tak určite ho nezabudnite ohodnotiť lajkom. Pokiaľ nie ste v skupine Mafo Show, tak určite nezabudnite hodiť subscribe. A ja sa s vami uvidím u ďalšieho videa, takže do tej doby papík.